obžalovaný otec a syn, či prepojenia na bodorovcov. Mená štátnych tajomníkov na ministerstvách sú známe. Hlas SD spustil čistky v polícii, ignoruje pritom zákon. Tomáš Taraba chce nižšie tresty za korupciu. Zuzana, ahoj. Toto sú nejaké strašidelné témy. To sa ideme tváriť, že to bude nejaký helovínsky špeciál? Ahoj, no tak veď áno, veď je helovín dnes, keď to natáčame. No tak dobre, tak poďme na helovínske témy. Vláda vymenila štátnych tajomníkov na ministerstvách. Na chod ministerstiev budú mať vplyv známe aj menej známe mená. Sú medzi nimi ľudia s prepojeniami na veľké kauzy, bodorovcov či dokonca takí, ktorí čelia obvineniam a žalobám. No, Zuzana, prizná sa, že štátny tajomník pre mňa e, znie tak tajomne celkom. Môžeme si teda povedať, že čo to je e, za funkciu, e, čo robí a e, prečo je dôležitý. Té, kto nim je? Uh -huh. Ešte no, vôbec to není tak nevýznamná osoba, lebo je to, povie sa, že je to taká dvojka na ministerstve, hneď po ministrovi. Uh -huh. uh, je to druhá najdôležitejšia osoba, to znamená, že uh, môže toho ministra zastupovať. napríklad, keď nie je na vláde, môže uh, ísť za ňoho na rokovanie vlády, alebo aj na mnohé zahraničné návštevy a podobne. Uh, takisto tí štátni tajomníci majú rôzne agendy, to znamená, že ten minister zastrešuje ten rezon, ako celok, ale tí štátni tajomníci napríklad na ministerstve vnútra má jeden zo štátnych tajomníkov pod sebou hasičov, čiže sa venujú ako keby takým špeciálnym témam. A potom ešte je taký druhý človek na ministerstve, ktorý je tiež zaujímavý aj v súvislosti s tým, koho tam vlastne vládne strany nominovali, a to je generálny tajomník služobného úradu a to je taká práva ruka toho ministra. To znamená, že on je väčšinou zodpovedný za ďalšie ako keby personálne nominácie na to ministerstve. No a vy ste upozornili na niekoľko nominácií, tak poďme teda pekne po porade. Začneme ministerstvom spravodlivosti. Tam vraj bude Pavol Gašpar. Tak nám ho môžeš predstaviť? No, to je veľmi zaujímavé ministerstvo, najmä preto, že je, ako, sa, ako má už v svojom názve, je to ministerstvo spravodlivosti, to znamená, že za tú za boj proti korupcii, za trestnú politiku, za spravodlivosť ako takú na Slovensku, zodpovedá práve toto ministerstvo, nastavuje rôznu legislatívu, zákony pripravuje a podobne. Čiže aj tento Pavol Gašpar bude mať veľmi dôležitú úlohu, a je to syn Tibora Gašpara, aha, aha. čo bol bývalý policajný prezident toho času je tiež trestne stíhaný, voči nemu sa vedie trestné konanie, pretože mal byť podľa doterajšieho vyšetrovania súčasťou zločineckej skupiny, ktorá ovládala políciu a spolu s nitrianským oligarchom Norbertom Böderom podľa tohto obvinenia v podstate pomáhal zametať kauzy, alebo naopak vlastne tú políciu nevyužívali v prospech občanov, ale v prospech súkromných nejakých účelov. To je vlastne podstata toho, toho, obvinenia. Samozrejme, ešte to nebolo pred súdom, čiže Tibor Gašpar, otec tohto Pavla Gašpara, platí prezumcia neviny, čiže je stále nevinný. No dobre, no ale môžeme to chápať aj tak, že to bude trošku taký rodinný biznis, nie? E, iba tak jem, jemne, mám pocit, že to môže tak vyzerať. No a, a... Rodinný biznis uh, uvidíme, lebo keď sme sa bavili o tom nitrianskom oligarchovi pánovi Bódorovi, uh -huh. ktorý mal svojho času podľa teda uh, tých uh, vyšetrovateľov uh, nejakým spôsobom cez Tibora Gašpara vplývať na tú policiu, tak tento uh, pán Böder je v rodinnom vzťahu uh, s, ga, uh, s Gašparovcami, uh -huh, uh -huh, teda aj s Pavlom Gašparom, aj s Tiborom Gašparom. Dobre, dobre. No a na pôdohospodárstve má byť uh, on sa volá, že Vladimír Vnúk. Uh, on je tam tiež, lebo je niekoho vnúk, alebo to je náhoda. je niekoho vnúk, ale uh, je tam skôr zaujímavé niečo iné v súvislosti s ním a to, že vo svojom životopise má, že bol kedysi výkonným riaditeľom pôdohospodárskej platobnej agentúry. Bolo to v čase, kedy tá agentúra čelila mnohým podozreniam, že teda dáva dotácie aj napríklad na betónové plochy. páni, ktorá bola členkou, vysokou postavenou členkou Smeru a boli to dotácie na pestovanie, ona tam podľa všetkého zrejme nič nemohla dopestovať, keďže to bola betónová plocha. A táto agentúra čelila vlastne rôznym ľudia, ktorí v nej pôsobili na vysokých miestach, čelili rôznym naozaj vážnym podozreniam, že tieto dotácie prideľujú neoprávnenie alebo za úplatky. Dokonca generálny riaditeľ, teda ten, kto bol nad pánom vnukom, pán Kožuch je v súčasnosti obžalovaný pre tieto veci. No dobre, a mňa zaujíma veľmi, že kto bude na doprave. Budú tam takí ľudia, ktorí už tú slúbenú diálnicu aj pánom Ficom po 33 rokoch dokončia, alebo alebo ako to tam bude vyzerať? Tak na doprave bude pán Choma, ktorý má už bohaté skúsenosti vlastne s so oblasťou dopravy, keďže v čase, keď bol smer vo vláde, šéfoval Národnej dialničnej spoločnosti a bolo to zhodou okolností práve v tých rokoch, kedy NDSK uzavrela nevýhodnú zmluvu so Skytolom, kde podľa aj najvyššieho kontrolného úradu štát veľmi pre a súkromná firma naopak e, rozprávkovo zarábala. No dobre, ale ešte stále si mi neodpovedala na moju otázku, že lebo to mňa zaujíma veľmi, že či po 33 rokoch podľa teba e, sa tá diálnica s, tými, s, tými, s týmito personami podarí. Uh, no, na toto ti uh, viem veľmi ťažko odpovedať, lebo uh, ako vravím, uh, boli tu tieto persony už predtým a keď uh, v, aj v oblasti dopravy, uh, keď sa to takto akože nedarilo alebo sme napredovali veľmi pomalými slímačími krokmi, uh -huh. ale tak zase už veľa tých kilometrov neustáva, tak ja, tak ja pevne dúfam a verím, že áno. No tak ja si myslím, že nie. No ale tak to sú, to je môj to je názor ja. ja si myslím, nie, nebude to ne, Diálnica nebude hotovo vybavená Ideme ďalej Minister vnútra Matúš Šutaj Eštok spustil čistky v polícii. Policajného prezidenta odvolal tri dni pred koncom jeho funkcie a prevelil ho do popradu. Viceprezidentov sa zbavil tak, že tieto pozície úplne zrušil. Mimo služby postavil aj policajtov z Národnej kriminálnej agentúry okolo Jána Čurilu, ktorí vyšetrovali politickú korupciu. Títo vyšetrovatelia majú status chránených oznamovateľov, nový minister si s tým však hlavu nelámal a zákon jednoducho odignoroval. No, keď oznámili mená ministrov Zuzana, vy ste v nadáci vraveli, že nás čaká zemetrasenie, to ste povedali. Toto je teda to zemetrasenie? Toto je normálne, že hurikán, to som ani nečakala, že takto rýchlo vôbec môže začať minister vykonávať svoju funkciu a že, že takto akože promptne odvoláva. Takže pre mňa to bolo prekvapenie. No dobre, a čo to tomuto pánovi Eštokovi pomohlo, že pána Hamrana odvolal tri, tri dny skôr, ako mal on odísť? No bola to taká demonstrácia moci, uh, také, že, že niekomu vlastne urobím zle, lebo vlast, alebo, uh, nie len, že ho teda odvolal, ale dokonca ho prevelil aj do popradu. Čiže uh, pán Hamran uh, musel sa na tie tri dni odsťahovať v podstate do popradu, aby mohol splniť uh, rozkaz ministra. Aha, no to je veľmi zaujímavé. No lebo minister teda hovorí, že čurilovci boli postavení mimo služby, lebo sú obvinení. No keď to takto povie, tak to aj celkom dáva zmysel, nie? Dávalo by to zmysel, keby človek nevedel hlbšie súvislosti toho celého, pretože keď sa rozhodovalo o VSB pre týchto policajtov, ktorí teda boli stíhaní za to, že údajne nemali manipulovať nejaké vyšetrovanie alebo nejakých svetkov, neskôr sa to zase prekvalifikovalo na iný trestný čin, tak v tom čase o VSB rozhodoval najprv okresný a neskôr krajský súd v Bratislave. A ten krajský súd v Br Ratislave, nielen nielenže povedal, že nie je dôvod na ich väzobné stíhanie, ale že vôbec nie je dôvod na ich stíhanie. To znamená, že by nemali byť ani obvinení. Aha. A... Je záhada, prečo krajská prokuratúra napriek tomu stále toto obvinenie drží pri živote a v podstate nenaplnila rozhodnutie toho krajského súdu, Aha. ktorý teda nevidel dôvod, prečo by títo policajti mali čeliť nejakým obvineniam. No a teraz čo bude s prípadmi, ktoré vyšetrovali? O, tie prípady zrejme dostane na stôl nejaký iný policajt. O, Uvidíme, ako bude, kto to bude a ako nezávisle bude konať, pretože sme mali skúsenosti z obdobia, kedy bol smer pri moci, že mnohí títo vyšetrovateľia pri citlivých prípadoch, napríklad čo sa týka pána Kočnera, sa opakovali, tie mená sa opakovali a tie vyšetrovania väčšinou išli do stratená. No dobre, nedávno sa teda hovorilo, že policajtov sa nebude dať nejako vyhodiť, pretože ich chráni nejaký úrad. Čo sa stalo? Je to úrad na ochranu oznamovateľov trestnej činnosti. Títo policajti v podstate oznámili nejaké trestné činy zvnútra vlastne svojho aj pracoviska a preto boli chránení týmto úradom. To znamená, že aby nemohli čeliť nejakej proste pomste zo strany svojho zamestnávateľa, tak ten úrad nad nimi drží ochranu ruku podľa zákona. Ten zamestnávateľ nemôže vykonať žiadne zmeny, pokiaľ ide o pracovné zaradenie toho chráneného oznamovateľa, ak na to nedá úrad súhlas. V tomto prípade úrad ani nevedel o tom, že minister ide týchto chránených oznamovateľov postaviť uh, mimo službu. Uh -huh. To znamená, že teda ani uh, sa k tomu neviadroval, ani k tomu nedal uh, súhlas a preto pro, podľa mnohých právnikov ide o porušenie zákona. No ale z tohto vychádza, že nový pán minister porušil zákon dva dni po jeho vymenovaní, nie? To je nejaký rekord <laughs> podľa všetkého. A čo, čo to vlastne znamená v praxi? V praxi to znamená toľko, že ak sa teda títo oznamovateľia obrátia možno na súd, na, môžu vysúdiť očkodné a takisto aj tento úrad môže vlastne tomu zamestnávateľovi, teda ministerstvu vnútra udeliť pokutu. Bohužiaľ to však zaplatíme my ako daňoví poplatníci z našich daní. Čerstvý minister životného prostredia Tomáš Taraba prišiel s prvou témou. Chce chrániť veľké zvieratá. Nie je však reč o slovenskej faune, ale o korupčníkoch, ktorým chce znižovať tresty. Pokúšal sa o to už v predchádzajúcom volebnom období. Teraz však podľa jeho slov vláda už pripravuje návrh zákona. Vydýchnuť si tak môže napríklad Norbert Bodor alebo Martin Kvietik, ktorý aktuálne stoja pred súdom. No, Nemám veľa otázok k tomuto, ale prečo minister životného prostredia rieši trestnú politiku? Neviem. Aha. V zásade to je úprimný, alebo mal, mal by to byť úprimná odpoveď, keď sa človek pozrie na to, aké zákony platia na Slovensku. Okrem iného platí tzv. kompetenčný zákon, ktorý hovorí, ktorý minister má aké kompetencie. A rozhodne do kompetencií ministra životného prostredia nepatrí trestná politika, to znamená, že je záhadou, prečo sa práve pán Taraba do tohto mieša, alebo by bolo záhadou, keby už aj v minulosti nebolo jasné, že ako poslanec sa veľakrát usiloval naozaj túto trestnú politiku vo vzťahu ku korupčným trestným činom zmierniť, tak aby tí páchatelia vlastne obišli len s nejakým minimálnym trestom. A druhá vec, o ktorú sa vlastne usiloval, bola aj to, aby sa nejakým spôsobom oslabilo postavenie tzv. kajúcnikov, čo sú Aha. vlastne spolupracujúci, spolupracujúci páchatelia, osoby, ktoré, ktoré usvedčujú iné osoby z korupcie. No dobre, ale šanca, že takáto zmena bude, je teda asi vysoká. Koho tým pán Taraba poteší? No už si spomínal tých dvoch pánov. Jeden je Norbert Böder, ktorého sme už vlastne spomínali predtým, že je v tom pribuzenskom vzťahu aj s novým štátnym tajomníkom ministerstva spravodlivosti a tomu hrozí podľa aktuálnej obžaloby a trest od 5 do 12 rokov, myslím. Tak tomu by sa teda podľa toho avizovaného zákona uh, uľahčilo. Mm -hmm. A takisto si spomínal pána Kvietika, čo je tiež podnikateľ, ktorý zase uh, je, figuruje v kauze Dobytkár, to je tá pôdohospodárska platobná agentúra, kde sa mali brať dotácie uh, za, za úplatky. No a nepochybne by možno z toho mohol profitovať aj bývalý obchodný partner pána Tarabu, ktorý je uh, pán... Peter Košč, ten je tiež obžalovaný a bol ešte do volieb na úteku, neviem, kde sa práve nachádza teraz. No a môže takáto zmena pomôcť aj tým, ktorí už boli odsúdení, aj keď teda zatiaľ nepravoplatne? Určite áno, ak sa odvolajú a budú Aha. platiť už miernejšie zákony, tak vlastne sa im ten terest zmierni, pretože v trestnom práve to tak býva, že vlastne ti teda ten páchateľ dostane ten trest, ktorý je v zásade miernejší. No dobre, no ale pozitívne na tom je vlastne to, že keby sa uvoľnili väznice, nie, tak tam môže potom pán Taraba pozatvárať tie medvede, za na druhej strane výhodu to má. No, nepochybne. Aj tie náramky môžeme medveďom Vieš. Aj tie náramky. No len ich bude treba zväčšiť trošku možno na tie labky medvedie. No nič, dobre. No tak Zuzana, ďakujem. E, riaditeľka nadácie Zastavme korupciu Zuzana Petková. E, ja sa budem tešiť na ďalší podcast spolu s tebou. Tem určite bude dosť. Určite. Všetko dobré ti prajem.